Ja to nedám, zase pivo som dal, ale toto asi nedám. Na zdravíčko, chaloši. Zapamätajte si, tento vlog sa pripravte, bude to perfektný začiatok do tejto sezóny, máte sa na čo tešiť, bude to banger. No, a ešte poviem tak, že môj YouTube kanál, a nepovedal som ani slovo, ale nevadí, to sa zmení ešte. Oci, aký máš chain? Áno, toto je chain. Toto, tento chain, to je súčasť Mariboru. Money, hold up, got a cutter, lot of orders, dollars, quarters, wrist, water, reach, water, your bitch, on a. Takže vítam vás v krásnom slnečnom Maribore v ubytku. Poďme urobiť, že house tour ubytko. Máme teda barák, tento je taký istý ako minulý rok, len nemáme apartman tam, napravo, kde ho nekažem, tam. Tam sme boli minulý rok. Teraz sme tuto, neviem, čo je toto ináč. OK, asi 3 hajzle tu sú. Náš apartman sa skladá z 10 ľudí. Predstavím vám ich. Tuto neviem kto, Štefan, Mary, Miňo. Som ja, ty kokot. Aha, Žebrácky Miňo vyjebám. Záchod. Čo ti jebe? Čo som tam Tuto zajemal? nechám. Ďalší hajzel, tuto tiež som bol. Tento bol fakt dobrý, tento je fakt dobrý. Tento je najlepší, čo niekto zamkol a nemáme kľúče. Takže do kuchyne sa nedostajeme. To je v piči asi. Chalani, neviete, kto to bol? Poraba kuchyne. Chalani, neviete, Chalani, tak kto bol? neviete by the way, kto to bol? To bol chalani, to bol Žiži. Genči, moja konkurencia vlogová. Porazím. Aspoň Ale on povedz nemá niečo. takého dobrého kamaráta. Aspoň povedz niečo. Člen týmu Marko, Marlenga, ahoj, zdravím ťa. Ahoj. On Zatiaľ sa hanbi. zatiaľ sa hanbí, ale my mu ukážeme ešte, že ČCK stúpava. Začleníme ho do našej partie, aby bol ako jeden z nás. Rozbitý. Aby bol rozbitý úplne. Není lepší výhľad ako toto. Proste, nechajte to, neviem, kúkaj sa zoomuje na ňu. To máš brata. Brat, čau! Že fakt, že je to tu pekné obytko, vychytali sme apartman bez dospelého, bez hociakého dozoru, takže úplne spokojní sme všetci. A kto to tu došiel pozrieť vo vlogu, ďalší vlog a zase tu je náš otec Daniel. Vlastne on je náš všetkých otec, my sme všetci jeho deti, ale Adaptovaný. A oco, jak sa ti ľúbi náš apartman, dá sa pozerať. Parádne, skoro jak náš. Výborný. Teším sa z toho, že sme spolu. Tešíme sa všetci. Ó, Ideme do mesta, najesť, opiť, za ženami. Čo je opiť? Jaj, sme nejsme doma, ale sme pekne tu, dole. Mal som iba raňajky, takže som hladný, fakt, že mi je zle, som hladný, hrozne veľmi som hladný, ale... Klasika. Typek za pokladňou, chalani sa s ním bavili. Tomino si vypýtal, či nemôže... Bavili sme sa s ním o bicyklovaní a pičoviny, že adrenálne pičoviny. Napijem, musím ochotať ajstičko. A máme, že zero fantu. Pino, chod si vypýtať Instagram od Bondy. Idem, no. My sa s nimi bavili o bicykloch a tak, a že či mi nedá jednu omačku, že potrebujem. Že sladko kyslú. A Xiaomi bol 3 aj zadarmo. Že ste šéfovi na Takže milý čavo, neviem, či to pozera, nechcem ma natáčať. Ale je to šéf. Nebude rozumieť, ale je to šéf. Schalované všetko. A tieto party bagety, že za 10 eur máte 2 hranulek a 30 nugetiek. To je deal. omačky A 3 omačky. Slovenský Maribor by som zhodnotil. No vidíš? Stiahol som to a vymazal, ale zase to ide. Slovenský mekač je fakt, že dvakrát lepší určite, jak... Slovinský či slovenský? Slovenský mekač je určite lepší ako slovenský. 100%. Cenovo, chuťovo, množstvo, všetko. Oreo shake som si dal. Čo tebe? Toto je že najlepšia vec. Toto je že najlepšia vec. Pikan katuje, hej. Pinot Cat zatiaľ vyzerá tak, že si dal že 4 veľké menočka a finishol to Oreo shakeom. Takto ideme do kraju. Počkaj. Či do Lidlu. No tak kamo, toto je že najlepší výber monstrov. 2 najlepšie Tak toto berem Landa, kámo. Všetci traja vedľa seba. Ne, ticho. Všetci traja vedľa seba. Ja chcem vidieť vašu reakciu. Čo si myslíte, čo to bude? Jedlo. Nejaké líno. Ja si líno. Na 100 palaciniek. Za 3 dní pino to máš dožraté.
Človek si chce normálne počilovať, láhnuť, jeden je tak a druhý je tak do piče. Chaloši, nezajebávam to vám trochu? DJ. Ináč, taká ešte infoška. Tuto dám fotku. Takto sme tu boli. Takto všetci, ak sme boli tu, tak sme všetci odtiaľto začali padať sem. Tu sme všetci spadli. Radiátor, čo drží na... Jak to ukážem? Proste, tu sú také západky, akéby, na ktorých to drží, tak sme odjebali radiátor, bol z tohto, že takto, vyklopený. Takže sme rozjebali radiátor, ale už sme ho opravili. Lebo ako idem na duálnu akadémiu, všetko som ja. Takže sme to opravili všetci s mojím mozgom. Takže toto je prvý incident, čo sa rozbil na obytku. A potom ešte som došiel sem do izby. Toto okno bolo, že takto, vyklopené, držalo na jednom pante. Nejak to chalani opravili, neviem, jak sa im to podarilo. Keď to otvoríš, to bude zase piči. Hej? Hej. Tak počkaj, ja to otvorím. Poď ani to. Dobre, ne? Počkajte, kúkajte. Kúkaj za ten pán, no. Súpiš okno. Ja ešte jednu korunu. Píče. Tým, že nikdy nezavolal na palka, už mám. Na palka máš číslo? Môžem číslo na palka? Ja takto tu som na svojej strede, takto tu scrollujem TikTok. Zrazu tu je Nery, Štefan, tulia sa tu, všetci sú. Nery mi stimuluje pazuchy. Nevadí, prišli sme dneska do Mariboru, ideme spať, vidíme sa zajtra. Počkaj, tam musím dať. Ránečko. Už sa obliekame a uzatvárame stávky, že kto bude zdržovať. Kto asi bude zdržovať? Fakt neviem, kto bude zdržovať. Mám pocit, Že jeden nemenovaný jedinec. Všetky prachy na Tupaka. Takže už jazdíme. Teda, prvá jazdička, lebo tipnite si, kto zasa znova zdržuje. Hádajte. Neviem, kto to môže byť, neviem. Nevieme, nikto proste. Sme tu traja, máme tu byť štyria. A má tu byť Tupak. A ten tu není, ale on podľa mňa nezdržuje. Ne, on takticky išiel ešte. On je pred nami. Neviem, on je pred nami, on je vždycky pred nami, chalan vlastne. Tu step zem. Prvú jazdičku, dal som dorazil, iba som tieto eskapasky že bratské slabé. A rada je asi takáto. A vlastne tam ide až tam za roh a tam je lanovka, tam sa nastupuje. Prvú jazdu som ani netočil, lebo sa tam také one, ale... Toto neviem, jak bude, ja to vidím tak 5 jazd maximálne. Kámo, to čo tu majú? Že mali, čo to je 330 či 200 páďo? 200 páďo jak Red Bull, len Monster, čo tiebe? Ale nečakali sme až tak dlho, koľko sme čakali? Ne, menej ako hodinu, kámo. Reálne tak do pol hodiny podľa mňa sme čakali. Není to až také zlé. Hlavne nepraší slnko veľmi, takže je to úplne super. Jazdička. Oh. Kámo, to nemá zmysel, ty koko, toto fakt. Lebo tá rada sa nemôže robiť tu. Za chalanmi. Rada je prosím pekne až. Počkaj. Tak. To s týmto game changerom malinký, jak Red Bull, len mango loco. O tomto som... Čo robíš, ty koko? Klasický veľký Monster. Viem, že je to sladšie a menej bublinkové, ale dobre to je. Dali sme si prestavočku po dvoch neuveriteľných jazdách, až dvoch. Dve sme dali. Dve sme dali, áno.
Zohrievame si tortellíny. Ty ideš jazdiť? Ja? Ne, tvoj tata, ty kokot. Nikdy. Po obedíku, dobrom obedíku. Takže ilegálka hneď pod ubytkom. FIFA nás naviguje, aj, padnutý stromeček. Kokos! Toto je dobrá ilegálka. Poď! Rada Bike Park. Ahoj DJ. Boli sme na konci rady. Povedali sme si, že jebeme na to, išli sme si umyť bicykle a toto všetko sme preťahli. Lanovke, vývoz. Končíme tento deň. S pišľačikom došiel do Mariboru tiež. Takže boli sme sa vlastne kúpať, ja som dlho zabudol dať nejaký vlog update. Boli sme sa kúpať do bazéníku. Poď ešte. No a teraz vlastne už iba chillujeme na ubytku. JJ, dáš mi sdielko? Dobre, ideme spať, JJ našiel paličku. Ideme spať, prvý deň Maribore za nami, vidíme sa zajtra. Ránečko. Kde sa? Tak sa mi nechce stať, nič sa mi nechce robiť na svalovicu, na všetko, boli na všetko. Úplne som zmetený, teraz som sa zobudil a neviem čo sa deje. Všetko mám. Idem dlhú cestu na raňajky. Raňajky, zase veľké raňajky. Nemáme kečup? Ne? Do piče. Nie. Ideme sa budiť. Morning? In this moment you all wake up. I will be now responsible for my expense. Však dobrú chuti prajem. Čo máš na sebe a koľko to stalo? Boty nemám, ale mi ich ujebali. Mám asi kraťasy, ktoré som našiel. Tričko, Made in Galaxy. Dúfam, že dostane sponzor. Sponzor programu. Jau! Kurva. Za nami jak kačičky idú všetci. Už sme oblečení, ideme na prvú jazdičku. Zase party train. Party train. Tieto rozbité točky, po včerajšku rozbité aj ruky. No dawaj!
Prestavočka 1-0 Landa. Gól! Piče! Po prestávočke zas na hrkálke. Čo tebe to, kto tu je? Nazdar. Pozdrav do vlogu. Zdravím vás do vlogu, ľudičko. Hrabankovú najlepšiu. Jak úplný vandrak tu ide s defektom, lebo neviem. Fakt neviem. Jak jediný, lebo proste som, neviem čo to má, nejde to ani s boostrom proste nafúkať, nechce to naskočiť. Tak Ďuri mi bude pre nový plášť a rúžové mliečko, to by som vám ochutnal. Toto hej, kto by toto neochutnal. Takto nejak prosím pekne vyzerajú bicykle, všetky, čo tu máme. Samozrejme najkrajšie je tento zo všetkých. Tuto keby niekto chcel, tak by si veľmi vedel prísť na peniaze. Večera. Ja to môžem nebať. Ďuri, ty si profik. Ty si že profik. Čo ti drbe. No je domáce. No je tak som mladý. Grana padano. Pino, neže sa tu, ale pod stolom. To je tak dobré. Hej, is anyone there? OK. Dobre. To je kokot. Padla. Poješ jednu, ale. Ty pičo, tu máme dobrý arzenál. Ty koko, tak to máme všetko, jak tam vidíme. Tuto je. Si dezorientovaný? Ne, že možno má upal, taký slabý. Ja ináč to je možné, že máš upal. Mám nápad, ideme pohádzať všetky tie flašky a ja ich potom idem pozbierať teraz. Poď, ideme, saďko. Piče. Ale že ja sa rozumiem na ceste dole, ty kokot. Daj opíkať. Čakaj. Daj opíkať. OK, zasnímam svoju dráhu. Ale to nebude vidno. A do piče zdrhol do tmy ten kokot. Jednu som našiel. Flash number one. Letí do piče. Novinko, ty kúčik, ty do piče petarda. No fakt. Nič tak. Kámo, my sme nemali koronu. Čo je korona? Ja mali sme vlastne. Komu ja chvíľa ja. Až dve, ty kokot. To hneď vedľa seba. Ale ono, prečo sa to nerozbije?
4 sme? Teda všetky sme Všetky sme vyzberali. No to jak sa dostali do sedele? Jebe, správnu vec. Čistíme po ľuďoch, čo tu proste... Ľudia sú tak sprostí, že tam po ihrisku zahadzujú sklenené fľaše, ktoré sa môžu rozbiť a oblížiť niekomu, niekto sa môže porezať. Tak my sme proste dobrí a opratujeme ich po nich. Dúfam, že sa rozbila. Nechápem, jak takíto jedinci môžu byť na svete. To je level logo, ty koko, čo ti jebe, kamo? Ale čakaj kvalitu, hej, počkaj. Čo ti jebe, počkaj, ukáž to ešte? Comparison. Jano, zavodzáš. Jano, chod do piče. Jano, kurva, chod do piče. Necica, prosím ťa. Necica, prosím ťa, nepiješ alkohol, necica. A ideme pomaličky zase spinkať. Čo iné by sme išli robiť, ako piť alebo spinkať. Nikto sa ťa nepýtal na takéto počatí. Neviem mať čo robiť. Dobre. JJ je v takom stave, Tomino už je v celkovom úplne oblečenom stave. Ja si dám už iba dres korytnačku. Ja nemám ani slova už na ňo fakt. Teraz normálne, že rodím. To je, že porod. Schopný sa obliecť, dať si eskapásku na blatník, ktorú aj tak pravdepodobne udrbem. A je tu Matúš Palov? Nie. O! O, nie! O! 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 Takže ilegálku, tuto ideme prvýkrát za víkend. Dawaj! Zase
Do piče! Po jazdeničku sme sa išli najesť. Jak minulý rok, polmetrová pizza zase. Slnko presne na mňa, takto celý v čiernom. Ty môj kokot. Čo ti drbe? Máte 20? A ideme do toho. Postaví ste stoličky. Honil? No? Čau. Môžem fotku na pikať? Poď fotku. No, vypičuj mu. Fotku. Takto, nevykladal sa v kolesku, neviem prečo. Ale sme tu, teraz došli všetci, ja už som bol včera doma, bohužiaľ. Čau, mne sa Počul, že sa noha na tú kolobežku. Kúpi, daj nejaký recap včerajška. Včera? Nejaký recap daj včerajška, čo som tam nebol, takže čo tam také dialo. No, boli sme na izbe celý čas. Sedeli sme, nič sme nerobili. Hrali sme karty. Úplne také kľudné to tam bolo, Hrali sme takže karty. až som sa nudil trošku. Mároš, čau, čo si zadrbaný, ahoj. Čo si zahrajba? Pozdravaj vlog, daj pestičku vlogu. Čo? Daj do logu pestičku. Vize. A povedz, že čau. Čau. Co ideme? Zakončujeme tento trip romantickým obedom. Večerom. Tominko ešte chaluje. Traja mušketieri tu ostali, sme tu jak jediní. Držíme palce všetkým padlým tejto výpravy. Áno. Podľa mňa môj obľúbený Maribor, zatiaľ čo bol zo všetkých, sa mi najviac páčil. Aj keď som tu nebol posledný večer, čo mi je hrozne ľúto. Ne, lebo nebolo miesto pre mňa. Bolo. Už odvoz nebolo. Keby viem. nejsi taký tlstý, no tak Keby viem, keby viem. A vidíme sa v Jasenskej doline na závodoch. Tam ideš? No, ty nejdeš? Ani ja tam nejdem. Takže sa nevidíme ľudia, nebojte sa. Tak vidíme možno sa so mnou sa vidíme. Akože neviem, či tam idem, Nepojeme sa iba pozrieť, ale tak? asi idem. No ja tam možno pojem Takže vidíme sa tam.